Chceme sa teraz spoločne s mladými pomodliť modlitbu krížovej cesty a vhlbiť sa pritom do slov svätého farára z Arsu. On hovorieval: súkromné modlitby sa podobajú slame, rozhádzanej po poli. Keď sa samotná slama zapáli, plameň je slabý. Ak však zozbierame slamu do snopu, oheň je jasný a stúpa vznešenie k nebesiam. Taká je spoločná modlitba. Odpustky spojené s touto krížovou cestou chceme získať pre seba, pre spásu svojich duší a ponúkané milosti chceme vyprosovať pre všetkých, ktorých si v srdci nosíme. Tak teda vykročme spolu na Golgotu. Prvé zastavenie. Pána Ježiša odsúdili na smrť. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiš je odsúdený, hoci sme mladí, no poznáme už tento pocit. Aj nás neraz niekto za niečo posúdil, ba i odsúdil. Je to nepríjemné a ťažké. A ako ťažko sa odpúšťa. No chceme sa naučiť prijímať s trpezlivosťou i krivdou a využiť ju pre svoj vnútorný rast. Svätý farár z Arsu nás pozbudzuje: trpieť s láskou znamená už netrpieť. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Lebo väčšiu lásku nepoznám, nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Druhé zastavenie. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď raz svätý Ján Mária Vianney niesol v procesii 2 hodiny monštranciu, niekto sa ho opýtal, či nie je unavený. On však odpovedal: prečo by som mal byť unavený? Ten, ktorého som niesol, nesie v živote aj mňa. Arský farár s takouto láskou niesol monštranciu, ale aj svoje denné kríže. Bolo to pre ňo samozrejme, lebo sa spoliehal na Boha a jeho pomoc, nie na seba a svoje sily. My sa však stretávame s inými názormi. Reklamy nám núkajú stále lepšie a vraj dokonalejšie výrobky. Stále nové zážitky, nové výhody. A my zabudáme žiť realitu. Utekáme pred problémami, keď nám niečo nejde. Nesnažíme sa to riešiť, ale hneď prelietame k niečomu inému, novšiemu, modernejšiemu. Vôbec nehľadáme Božiu pomoc. Plne sa spoliehame len na svoje sily, svoj mobil a svoje eurá. Ježišu, nauč nás počítať vo svojom živote s Tebou. Nauč nás dávať ťa na prvé miesto v živote. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Lebo svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám, nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Zemi, pretože ste nič také nerobili. Nemáte právo sa sťažovať. To sú pre nás mladých prísilné slova. My berieme Boha ako automat. Hodíme odčenáš, vyskočí jednotka z fyziky, hodíme almužnu, vybehne dobrá známosť s vysnívanou osobou. A keď to tak nefunguje, tak po automate búchame, možno i kopeme a potom sa urazene od Boha obrátime. Ale svätý farár z Arsu nás vedie k tomu, že ak chceme niečo vyprosiť, musíme k modlitbe pridať obety a pôsty.
máme už za sebou prvé pády v rôznych oblastiach života. Pane, pomôž nám z tej zeme vstať a raziť si cestu do budúcnosti zbraňami lásky, modlitby a pôstu, aj keď nám to padne veľmi ťažko. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Štvrté zastavenie. Pán Ježiš stretá svoju matku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Keď sa raz Jan Maria Vianney ešte ako dieťa vracal po celodennej námahe domov z pola, celý unavený rozhodol sa vziať si na druhý deň za sebou sošku Panny Márie. Pri kosení či oraní si ju postavil ďalej pred seba. Upierajúc oči na sošku, dodával si odvahy, modlil sa a pracoval. Keď prišiel až k soške, postavil ju opäť ďalej a tak to robil, až kým neskončil svoju prácu, ktorú ten deň skončil skôr ako jeho starší brat. Takto ho posilňovala modlitba pri každej práci. Pre Jána Vianneyho bola posilou Panna Mária. Rovnako i pre Ježiša bolo posilou stretnutie s matkou. My sme vo veku, kedy sa búrime proti autorite. Nerešpektujeme svojich rodičov, zdajú sa nám staromodní, spiatočnícky. A v tejto chvíli si uvedomujeme, že asi nebude chyba len v nich. Pane, nauč nás zvážiť si svojich rodičov a daj nám do srdca úprimný vzťah k Tvojej i našej nebeskej Matke Márii. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tvoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Piate zastavenie. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kladniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Svätý Ján Mária Vianney v jednej zo svojich kázní povedal: ak budete žiť v hriešných závislostiach dlhú dobu, nebudete sa môcť z tohto stavu vymaniť vlastnými silami, pretože tu je nevyhnutná osobitná Božia pomoc. Tu si však vôbec nezaslúžite, keďže pohrdáte milosťami dobrotivého stvoriteľa. Dedičnému hriechu sa nedá vyhnúť, no pred všednými hriechmi sa môžeme chrániť. Ak sa ich dopustíme, dokážeme ich zanechať len s pomocou Božej milosti. Bez Božej pomoci sa človek stráca v temnotách, ktoré spôsobuje v duši hriech. Iba Božia milosť môže naplniť naše srdce veľkým odporom voči hriechu. Z týchto slov je nám jasné, že bez Božej pomoci sa nedá zvíťaziť nad hriechom. Boh sám chce byť takým Šimonom v našom živote, on sám nám chce pomôcť nie svoj každodenný kríž. Je len na nás, či mu to dovolíme aj v tejto dobe, kedy nám médiá mnohé hriechy ukazujú ako samozrejmosť, ba nutnosť a tým celkom mýlia naše vnútro. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tvoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi ručník.
Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Raz sa opýtal svätý arský farár sedliaka, ktorý pravidelne, keď sa vracal domov z poľa, išiel si kľaknúť k svetostánku, kde zotrvával dlhšiu dobu, že čo tu denne robí. Dostalo sa mu odpovede. Dívam sa na dobrého Boha a on sa pozerá na mňa. Tento nevzdelaný sedliak pochopil to najdôležitejšie. Chodil do chrámu, aby sa díval na Boha a ani si neuvedomoval, že to je už druh hlbšej modlitby, pri ktorej netreba slova a zasahuje naše vnútro. Podobne ako keď sme v lete na slnku. My nemusíme slnku nič hovoriť a ono nás i tak opáli. Kež by čím viacerí z nás pochopili, aká sila vychádza z bohostánku a zasahuje naše srdcia. Potom by sme sa neskrývali na schodoch či za kostolom, ale snažili by sme sa ísť čo najbližšie k bohostánku, aby nás Boh prežiaril a zanechal v našom srdci odtlačok svojej lásky tak, ako zanechal odtlačok v šatke svätej Veroniky. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Siedme zastavenie. Pán Ježiš padá druhý raz pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pri inej príležitosti svätý Ján Mária Vianney v kázni povedal: ak nechcete byť odsúdení, nemali by ste sa uspokojiť s jedinou spovedou raz za rok. Pretože keď budete žiť v hriechu, hrozí vám nebezpečenstvo, že v hriechu aj zomriete a budete zatratení. Pamätajte si, že ak sa zle a len zriedkavo spovedáte, nepolepšíte sa, nestanete sa opatrnejšími a znovu sa vrátite k minulým hriechom. Sú to silné slova aj pre nás. Sme mladí a niekedy sa nám zdá, že až nesmrteľní. Vôbec nemyslíme na večnosť a neznášame, keď nás niekto týmito vecami straší. Veď my si chceme predsa užívať, ale práve toto obdobie pôstu je časom, kedy sa môžeme nad svojím životom zamyslieť. Často počujeme aj o náhlej smrti našich rovesníkov, ba i mladších, teda ozaj treba byť pripravený. No záleží len na nás, v akom stave bude naša duša pri odchode z tohto sveta. Či bude v hriechoch, alebo z nich vstaneme vďaka dobrej svätej spovedi. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Život svoj ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Ôsme zastavenie. Pán Ježiš napomína plačujúce ženy. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Tak, ako Ježiš napomínal plačujúce ženy, tak aj svätý Ján Mária Vianney často v kázniach pozbudzoval svojich veriacich. Prečo cítite odpor k pokániu? Prečo neľutujete hriechy, ktoré ste spáchali? Pretože sa nezamýšľate nad tým, akú ťažkú krivdu ste spôsobili Bohu. Ani nad tým, aké veľké nešťastie budete zakusovať po celú večnosť. Plakať a konať pokánie za hriechy musíme. V tomto alebo v budúcom živote. Vyberme si, čo je pre nás užitočnejšie. Je vždy lepšie konať skutky kajúcnosti,
tu a teraz, ako znášať tresty v budúcom živote. Pani, my nemáme radi napomenutia. Väčšinou sa nám zdá, že aj tak my sami vieme všetko najlepšie. Prosíme ťa, veď naše srdcia k ochote prijať v tichosti aj tie veci, ktorým vôbec nerozumieme. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tvoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Bolo by hneď menej hriechov v našom živote. Čím bol Ján Mária Vianney starší, tým častejšie opakoval. Začínal i končil svoje príhovory slovami: Deti moje, milujte dobrého Boha. Je taký dobrý, veľmi ho milujte. Pane, daj nám do srdca úprimnú lásku k Tebe a potom budeme správne milovať aj seba, aj svojich blízkych. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tvoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Desiate zastavenie. Pána Ježiša vyzliekajú zo šiat. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Pri tomto zastavení sa úplne vhĺbme do slov svätého Jána Vianneya. Nič viac už k tomu dodať netreba. Pekná rúža musí byť obklopená trňmi a najkrajšia z čnosti, čistota, kvitne uprostred umŕtvovania. Musíme krotiť svoj zrak, odvrácať ho od vecí, ktoré nás môžu privádzať na zlé myšlienky. Rovnako si máme umŕtvovať aj svoj sluch, teda vyhýbať sa nepotrebným rozhovorom, nemravným piesňam, počúvaniu vulgarizmov a osočovania. Nebuďme až natoľko zvedaví, aby sme museli vedieť o všetkom, čo hovoria a robia iní. Nuda privádza človeka k nepotrebným snom, ktoré ho odvádzajú od vážnych myšlienok. Namiesto toho, aby sme sa oddávali prázdnemu snívaniu, myslíme často na posledné veci, na Kristovo umučenie a smrť. Pane, daruj nám čisté srdce, ale pomôž nám ho takým i zachovať. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Tvoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Jedenáste zastavenie. Pána Ježiša pribíjajú na kríž. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Ježiša pribili na kríž nielen ruky vojakov pred 2000 rokmi, ale denne ho nanovo pribíjame i my svojimi hriechmi, zvlášť tými ťažkými smrteľnými. Patron kňazov svätý Ján Vianney nám k tomu hovorí. Keby som sa opýtal nejakého dieťaťa, akého hriechu sa dopúšťa kresťan, katolík, keď zanedbáva veľkonočnú spoveď, odpovedalo by mi. Pácha smrteľný hriech. A na ďalšiu otázku, koľko smrteľných hriechov treba spáchať, aby sme boli zatratení, mi odpovie.
stačí spáchať iba jeden ťažký hriech a zomrieť v ňom bez pokánia. A čo na to poviete vy? Vykonali ste si veľkonočnú spoveď? Odpoviete nie. Ak vás teda v tomto stave duše prekvapí smrť, budete zatratení. Pane, pomôž nám častejšie chodievať na svätú spoveď, a to nie len z donútenia alebo zo zvyku, ale zo skutočnej túžby po poriadku vo vlastnej duši. O svoje telo sa tak vzorne staráme, veľmi nám záleží na účese, oblečení, dievčatám na make-upe. Daj nech nám rovnako tak záleží i na vlastnej duši. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Svoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Dvanáste zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Ježiš zomiera. Sme mladí a nie celkom vieme prežiť smrť iného. A ani ako si nerozumieme tomu, keď niekto prináša za iného obetu. V reklamách a telenovelách sa o tom nič nehovorí a iné názory nás väčšinou nezaujímajú. No v tejto chvíli sa nás predsa dotýka skutočnosť, že Ježiš aj za nás, za mňa osobne umiera, prináša obetu svojho života. Ježišu, vďaka. Naučme sa obetovať Bohu všetko, čo máme, ba i svoje slabé stránky. Arský farár nám radí. Obetujte pokušenia za obrátenie hriešnikov. To diabla nahnevá a zaženie na útek. Pokušenie sa obráti proti nemu a nechá vás na pokoji. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Svoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Pri nás chce zastavenie Pána Ježiša snímajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Matka Mária drží v náručí svojho mŕtvého syna. Pri pohľade na bezmocnú mŕtvolu nestráca nádej, že on stane z mŕtvych. Učme sa od Márii tejto viere, tejto dôvere. Práve ju chceme poprosiť o pomoc pre náš každodenný život. Ju chceme poprosiť, aby sa modlila aj v tejto chvíli s nami a odliala od nás roztržitosť, o ktorej svätý Ján Mária Vianney výstižne povedal. Muchy nesadajú na vriacu vodu, padajú len do studenej alebo vlážnej. Keď aj v našom srdci nebude skutočne vrieť láska k Bohu, potom sa nemusíme báť, že by nás otravovali nejaké muchy roztržitosti. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. Svoje ti odovzdám, lebo väčšiu lásku nepoznám. Nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Štrnáste zastavenie. Pána Ježiša pochovávajú. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim krížom vykúpil svet. Mŕtve telo Ježiša kladú do hrobu. Toto je posledné zastavenie krížovej cesty.
a mnohí z nás tak naozaj žijú. Ako keby toto bol koniec. Teda Boh je mŕtvý a my ho nemusíme brať na vedomie. No zabúdame na najväčšiu udalosť celých dejín. On vstal z mŕtvych. Naozaj vstal. Je živým Bohom aj v tejto chvíli tu prítomným. Arský farár sa počas svojich kázni často obrácal k bohostánku a to zápalom zdôrazňoval. On je tam. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami v očistci. Lebo väčšiu lásku nepoznám, nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa život dal. Práve sme zakončili modlitbu krížovej cesty, na záver ktorej chceme dodať len dve prosby. Ježišu, buď vždy s nami a zmiluj sa nad nami. Svätý Ján Mária Vianney, oroduj za nás. Modlitba na úmysel Svätého Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný, daj nám dnes. A odpúsť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami. Požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nie je teraz vždycky na veky vekov. Amen. Pane Ježišu Kriste, vyslíš svätého otca pápeža Františka, svojho námestníka, aby dosiehol všetko, o čo prosí v tvojom mene od nebeského otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Lebo väčšiu lásku nepoznám, nikto nie je viac než ty, môj Pán, čo si za mňa žil.